Ahojte, dnes si spoločne pripravíme výborné čokoládové mafíny a ak nemáte radi čokoládové, len nakoniec nepridáte kakao, ale budete mať klasické vanilkové, takže poďme spoločne na to. Na prípravu týchto mafín budeme potrebovať banán, múku, ja používam 3 druhy múk, kokosovú, mandlovú a špaldovú, ďalej cukor, mlieko, maslo, vajíčka, trocha sody, trocha škorice a na ozdobu používam bielu a tmavú čokoládu. Najskôr si navážime cukor, ja používam trstinový cukor, následne si do robota vložím 2 celé vajíčka a pridám navážený cukor. Dám miešať a šľahám pri takých vyšších otáčkach zhruba 7 minút, aby sa nám vajíčka dobre našľahali a boli krásne, nadýchané, penové. Následne si v mikrovlnke roztopím 125 g masla, pridám ho k zmesi, potom si popučím vidličkou jeden banán, takisto banán pridám k zmesi. Robota počas šľahania nevypínam a len pridávam ďalšie a ďalšie suroviny. Potom si namerám 150 ml mlieka, mlieko má izbovú teplotu, pridám k zmesi a nakoniec ide múka 200 g. Dávam vlastne kombináciu špaldovej, kokosovej a mandlovej múky, pridám, opäť zamiešam a nakoniec pridávam takú malú lyžičku, je to kávová lyžička sody bikarbóny a kvôli chuti samozrejme aj pridám škoricu. Dobre premiešam a keď chcem len takéto biele mafínky, tak mám cez to hotové. Ak však robím čokoládové mafíny, aké milujú moje deti, tak pridám ešte 2 polievkové lyžice kaká. Môžete pridať napríklad belgické kakao alebo akékoľvek iné. Ja milujem práve toto manerové. Pomocou lyžice vlastne dávam do jednotlivých formičiek cesto a navrch už len nasypem, ako som spomenula, čokoládu. V rukách si len nadrobím tak tmavú ako aj bledu a pečiem 15 až 20 minút pri teplote 185 stupňov Celzia. Sú vynikajúce. Like poteší a odber najviac.